si myslíte o letných festivaloch? Ja tie letné festivály nejak neviem, no je to pre mládež, no prosím, mládež sa chce vyblbnúť, nech blbne, vždy sa to robilo pod iným názvom, dneska je to pod názvom festival, predtým to bolo, ja neviem, nejaké sústredenie dýchoviek, sústredenie všelijakých iných skupín a hlavne, ja som z Revískeho Podzámčia, tak sa to dialo na ostrove. Dneska je to také, že ten ostrov zanedbaný a prišla nová generácia a s tým aj nové podujatia. No, dneska sa to volá festivály, tak sú to festivály. A chodievali ste aj vy na takéto hudobné podujatia? No, isté, že keď som bol mladší, tak samozrejme. A vy ste spomenuli tie festivály na tom Revišskom Pozámči ako obyvateľ. Vlastne, ako ste to vnímali, že tam potom prišlo kopu mladých ľudí? Bolo to v poriadku? Nerobil sa tam napríklad neporiadok? Ale prečo by sa nerobil? Mladí vždy majú svoje nálady, sú bujari a podobne. Ale boli sme aj my mladí, no tak... Nám mali to ste starí, áno, my sme mali pochopenie, starší samozrejme nám to zasa vyčítali. Dneska sme my v pozícii tých starších, no tak prečo by sme to nevyčítali tým mladým, áno, tá špirála generačná sa opakuje. Čiže by ste aj trebárs ocenili, že by sa to na ten ostrov vrátilo, nejaké takéto podujatia? Pozrite sa, či už touto formou... Neviem, či by to bolo vhodné a či by malo to ešte mala to dnešná mládež záujem, ale rozhodne ten ostrov bol upravený, bolo to tam zaujímavé, chodilo tam kopec ľudí. Dneska žiaľ Bohu je to zanedbané, objekty, ktoré tam boli v tom období postavené, sú dneska v štádiu pred zbúraním rozpadu. Áno, a pokiaľ ide o upravený terén, no ten je diviakný rozrytý komplet, to už by chcelo proste tam nejak mechanicky, teda strojovo to upraviť a boli by to veľké náklady. Či by sa to niekomu vrátilo, či nie, to je ťažko povedať. Áno, záleží od propagácie, od formy podujatí a podobne. Ale teda ste za letné festivály, ako ale som pochopil. Tak za, ako za, no. V podstate je to život mladých a prečo im brať potešenie a proste nejakú zábavu? Nie. To by som nerobil, ako zakázať tie festivály. Skôr by som to umravnil do nejakých tých spoločenských hraníc. Že by tam trebárs mohli chodiť, alebo že by to bolo prostredie pre rodiny s deťmi napríklad? Trebárs, áno. Pokiaľ som sa pozrel do tých urbanistických štúdií, tak v podstate je to terén pod hradom, áno, a uvažovalo sa tam s úpravou pre nejaké cykloparky a podobne. Nebolo by to od veci, bolo by to pekné s prepojením na Bukovinu, Bzenicu, áno, potom Dolnú Ždáňu a podobne, až po Žiar nad Hronom, áno. Nebolo by to zlé, ale v podstate to si myslíme my starí, ale čo si myslia o tom my mladí, tak tí, ktorí to budú realizovať a využívať, je to otázka na nich. Čo si myslíte o letných festivaloch? No, že sú určite výborná vec, určite. Aj chodíte? Nie, ja nechodím, lebo mám malé detičky, ale určite by som akože išla, ak by som teda nemala tie deti, čiže iba doporučím. A s detičkami by ste nechceli ísť na taký festival? Asi nie. Prečo? Kvôli teplote, kvôli letu a takže horúco to je a tak. Skoro si myslím, že to je tak pre mladých, mladších, bez detí a tak. A kým ste nemali detičky, chodievali ste na festivaly? Nie, nie. Takže čakáte, kým odrastú, aby ste si to mohli vyskúšať? No, tak asi možno, že aj oni budú chodiť, ale skôr som chodila také, že na koncerty. Na tie koncerty, ale letné festivály, tie nie. Čo vás odrádzalo? Neviem, nejak som to neriešila, asi nie som možno taký človek, že na festival. Spanie v stane? Prosím, no, tak hej, asi. Takže nespávate v stane ani mimo festivalu? Nie, vôbec, ja mám problém s chrbátom, takže... Nie. A keď ste chodievali na koncerty, tak akú hudbu máte rada, alebo aký žáner sa vám páči? No už to bolo dávno, ale na posledný, čo som bola, tak to bol Miroš Birka, to ešte žil, alebo
rôzne v Bratislave, pochádzam odtiaľ, tak odtiaľ koncerty rôzne, ale ten Žbírka tak najviac na mňa zapôsobil. A myslíte si, že trebárs je vhodné brať deti na takéto hudobné podujatia? No ja si myslím, že hej. Ja s deťmi chodím akože dosť často na rôzne aktivity také vonku, čo sú. Festivaly nie, ale ja si myslím, že hej. Ak sú rodičia na to nastavení a sú spokojní a zvyknutí, tak určite hej. Určite. A viete o tom, že bývajú aj také detské festivaly s detskou hudbou a rôznymi aktivitkami? Áno, áno. Na také sme chodili. Na Mira Jaroša, no zrovna toho roku sme absolvovali v Bratislave. A ešte predtým, dokonca to ešte aj s Kočiarikom v Bratislave, no to bol taký maličký festival, to bolo perfektné pre tie deti. Tak vidíte, nakoniec zistím, že chodím. Čo si myslíš o letných festivaloch? Nemám na to nejaký priamy názor, lebo sám sa ich nezúčastňujem. A vnímaš napríklad v telke, že je niečo dávajú, že buď nejaké reklamné spoty, alebo čo sa tam deje, aj keď si sa ich teda ešte nezúčastnil? Vieš, čo vlastne o čom taký letný festival je? Nemám to, že nie. Tam sú kapely, spievajú tam rôzni speváci. Máš rád hudbu? Jasné. A šiel by si na takýto letný festival, keď trebárs budeš starší? Áno, išiel. Kľudne. Spí sa tam v stane. To by ti nevadilo? Ako? Že sa tam spíš v stane. Či by ti to nevadilo? Nie, nevadilo. Čiže by si si zobral nejakú partiu kamošov, alebo s kým by si šiel na letný festival? Jedine s niekým, koho poznám, ako bližšieho kamaráta alebo niekoho. Aby ste tam na seba dávali pozor vzájom. No, jasné. A teraz, keď si videl trebárs, alebo teraz sú nejaké ešte letné festivaly, ktoré budú, už si sa aj díval, že trebárs, aké kapely tam sú, či tam je niekto, kto sa tebe páči? Nie, nepozerám. Akú máš rád hudbu? Hip-hop. Čiže býva aj taký festival, ktorý sa práve venuje tomuto. Keby si tam šiel, tak vlastne pustili by ťa vaši? Jasné. Posteli, áno. A nechcel by si ísť napríklad aj s rodičmi na takýto festival? S rodičmi asi nie. To veľmi nedopadlo dobre. Takže, prečo? Neviem, či by zrovna podporovali, akože, takýto štýl. Či by sa tam aj oni zabavili? Áno, no jasné, ono, ide o to, aby sme sa tam zabavili, keď už by som tam išiel s rodičmi. To beriem tak, že aby aj oni mali tú zábavu, nie len ja. Čiže možno na nejaký iný štýl hudby by ste šli spolu? No, jasné. A keby si šiel teda na ten hip-hopový festival, urobil by si aj nejaké bezpečnostné opatrenia, alebo ako by si sa pripravil? Bezpečnostné opatrenia? Akože ako? Neviem, tak trebárs teraz sa mení často počasie, tak či by si si zobral nejaký lepší stán, alebo neviem, nejaké výdobytky. No jasné, keby viem, že akože niečo sa deje, tak jasné, že si zoberiem niečo, čo by mi akože zlepšilo tú situáciu, v ktorej som na tom festivale. A čo by si si tam také teraz zobral so sebou najdôležitejšie? Čo keby ideš na letný festival, čo by si si určite chcel zobrať? Kvôli tomu, že je teplo, tak by som si zobral ponožky asi, náhradné oblečenie pre istotu. A to je asi také všetko, čo by som si zobral. A dobrú náladu. A dobrú náladu. Čo si myslíte o letných festivaloch? Letné festivály sú dobré pre mladých hlavne. Rodiny s deťmi si tam z toho neužijú, ale letné festivály pre mladých je to perfektná vec, pretože tam vyžijú, niečo si tam vypijú, zabavia sa a majú z toho dobrý zážitok na celý život. Chodíte? Chodíval som k tomu mladší, ako prišli detičky, tak už sa to trošku obmedzilo, ale keď som mladší, tak určite som všetky festivály, som išiel rád za radom, tak veľa zážitkov mám. Super, a sú aj také festivály, kam sa dá ísť s deťmi? Na tým ste neuvažovali teraz, ako máte rodinku už? O takých festivaloch neviem. Neviem, či je málo reklamy, ale pozerám niečo s deťmi a také festivály zatiaľ sme nenašli na Facebooku. A ja som z Martina a tam nič také není. Ak by bolo, tak samozrejme by som tam zavítal. Lebo teraz bola aj taká kauza, alebo rieši sa to na internetoch, že aj na bežných festivaloch pre mladých ľudí, že už chodia rodiny s deťmi, aj na také trebárs, kde je populárna hudba alebo nejaký špecifický žáner, a že sa teda mladí berú aj deti. Vy by ste si na takýto festival, na ktorý ste chodili trebárs aj v mladosti, vzali deti? Keď boli tie deti väčšie, od tých 10-12 rokov, tak sa to dá s nimi určite, a s tými menšími, no, čo už treba len počkať, a od tých, hovorím, 10-12 rokov sa už dá vymýšľať s nimi.
po tých festivaloch. A... By ste tam s nimi spali aj v stane, alebo by ste vy využili nejaký iný typ ubytovania? Asi by som išiel z hotela do hotela, tam s deťmi som si neodvážil v stane. Teraz kadejaké počasie, neviete, čo vás napadne tam, kadejaké búrky, vichrice, tak už teraz jedine hotely, už mám svoj vek, tak už jedine do takého komfortnejšieho niečoho by som išiel. A pamätáte si na nejaký zážitok z festivalu, keď ste teda chodievali ešte, taký, čo sa nedá zabudnúť? No, taký zážitok, tak bolo ich veľa samozrejme, ale tak vždycky na motorkáve tam prišli s kamarátmi, niečo vypili, zjedli, zábava, ale taký konkrétny, to by bol na dlho.